Pekné, aj keď trochu vypršané sobotné popoludnie. Vítam vás všetkých tu v sále nášho kultúrneho domu na divadelnom predstavení, ktorý sme vlastne po relatívne krátkej dobe pripravili opäť my, Lipskí ochotníci. Relatívne pravím preto, že keď sme sa tu posledne stretli pred dačo vyše 8 mesiacmi v repríze hry Žemba Ďura Šuplatu. Vtedy sme sa prvý raz stretli po vyše 30 rokoch. Vtedy sme si všetci prijali a aj my sme sľubovali, že budeme pokračovať v našej divadelnej tradícii a pokúsime sa oživiť naše divadlo. Ako sa zdá, zatiaľ sa nám to darí. Tentokrát sme si pripravili pre vás hru Jozefa Gregora Trojovského Ženský zákon. Vy ju teraz hľadnete v premiére v našom prevedení. Je to hra, ktorú dobre poznáte, z dedinského prostredia, z dvoch dedinských priemerných rodín. Jedna rodina má malé gazdovstvo, druhá rodina je rodina uhliara. V oboch rodinách vyrastajú v jednej švárne dievča Anička a v druhej mládenec Miško. Prekonávajú k sebe veľkú lásku, majú sa radi. Ale najväčší paradox je v tom, že ich láske najviac prekážajú ich vlastné matere. Lebo sa nevedia dohodnúť na tom, kde budú mladí po svadbe bývať. A keď jedna i druhá majú tvrdé natúry, nevedia ani jedna ustúpiť, majú svoj zákon. A tento zákon sa pokúsi prelomiť Miškov otec Jano. Ako sa mu to bude dariť a ako to všetko dopadne, sa dozvieme v tejto hre. Prajem vám príjemné prežitie nasledujúcich chvíľ a nerušené sledovanie tejto našej hry. Ďakujem. Vieš, čo ma čaká. A hodina sa mi už blíži. A k tomu toľká neistota. Podaj by sa i ty, pani, čo vás za vojaka vzradiť. Nechaj, Miško, ešte sa ti čo stane. Ani by som nedbal. Aspoň by mi nebolo žlúto za vami a za toľkými peniazmi, čo sa otec na darovnicu natrobili. Miško, nie že tak. Úvaj v Pána Boha. Veď ja som v tej noci iba na chvíľu zadriemala a v tú minútu som ťa už videla z vojny nazad. Veruže. Jo, veď keby to radšej pravda bola ako sen. Ale ja si netrúfam. Miško, radšej úfaj ako zúfaj. Či nepoznáš to porekadlo? Veď čože si to už ja bez teba počnem, keď ma už ani ty nepotešíš. Veď sa mi srdce pekne udialo. Anička, na čo ti mám inakšie hovoriť, ako sa mi môže stať? Veď musíme i na najhoršie pomýšľať. Radšej do mi ešte povedz. Čo, Miško? To, keby ťa tak prišiel nejaký pýtať,
Čo by som ti Mari srdce vyložila. Toho ja nežiadam. Radšej to mi ešte povedz, keby ťa taký rodina kyslá. Nikto ani vlastná Mari. Tak už neplať. Nerožiaľ ma ešte väčšmi ako som. Veď už raz nadá Pán Boh, že sa vráti a potom... Vrátiš, ale kedy? To trápí mňa. Možno, že len o rok, o dva. Bože, za 2 roky. Za ten čas ma pochovajú. Nie, Žanička. Môže, o týždeň ti tu budem. No teraz sa počkám, čo ma mama nepoznajú. Lebo tá by ma ešte zmučili, keby zvedeli, prečo sa ja tak trápim. Poznajú ťa určite. Ešte nepoznajú veľmi? No poď sem tu to má slničku, že ti utrem. Miško, to sa nepatrí. Neukáž sa, to už vieš tak na rozlučnú. Ale ja sa hnevám. Ale hnevaj kráse škodí. Ale ja som i tak nekrásna. Mama. Krič, nepustím ťa, kým sa nezasmieš. Ha. Tak už teraz, hej. Anička, ty si trucovitá. Keby bola moja, bola by si pita. Ach, nie mi je to z tebu, keď si ja pomyslím, čo ma len čaká. A ako sa len rozídeme, akokoľvek muž. Nie, v takej neistote nemôžem, nedá mi odísť. Anička ma rada, sľubuje mi všetko. Ale čo tetka, keď zvedia o našich tajných sľuboch? Celú noc som premýšľal, či sa im zjaviť, či len tak odísť. Ak príde nejakým pokutí, kým ja prestudem, ja im zradím, čo mám na srdci. Aspoň budem vedieť ich mienku. Len čo bude za Ničkou, ak našim sľubom neprisvedčia. Ahoj, vítaj, Miško. Ďakujem pekne a pochválený Ježiš Kristus. Na veky amen. Nuž, akože si sa vyspal na ostatok. Ale, horký moje spanie, vy sa pochválte. Jaj, nič, Miško môj. Iba nad samým dňom mi oči klikli. Zajedno i ty si mi bol stále na mysli. A potom táto sa pri mne iba prehadzovala. Nuž, ani ja som spať nemohla. Tak, ale už jej málo chybelo a bola by som ju na izbu vystrčila. No mohlo nebyť tak horúce. Haha, veru, horúčosti týždeň po Michale. Už ja nemôžem za to, že som nemohla zaspať. Už a prečože by si nemohla spávať? Či ty máš nejaké trápenie, či čo? No, a čože ani stolca Miškovi nepodáš? Ale, netráp sa, neustal som. Aj tak sa už nemôžem s vami pohovárať. A toľko by som vám chcel ešte povedať. I kamaráti ma už tu čakať. Jaj, veď sa ešte len chvíľočku zdrž. Prosím vás, 1:30 sa minie, kým dolu dôjdeme. A lepšie je skore. Nuž, veru, Pán Boh vie, kedy zase prídeš k nám. Vieš, Miško, ja ťa nechcem zarmútiť, ale jednak si nemyslím, že tá tvoja reklamácia prišla tak neskoro. Sám si na vine. Nož, to, že by si to už len bol pomyslel, že ma už teraz za vojaka vezmu, keď ma dosiaľ nevzali. Tak. Teraz si sám na vine, veru sám. Sám. Nuž, ale poručeno Pánu Bohu. Ak ti je tak súdeno, darmo je Božia vôľa. No, ale keď sa tam budeš usilovať a dáš si pozor na všetko, nie na všelijaké pletky myslieť, tam ti Pán Boh pomôže, len sa ho nespusť. No, a môže sa stať, že ešte aj domov prídeš. Anička, vylož tanier a vidličky. Aha, niekto sa bojí, že budem žalovať. Čože ich budeš? Joj, veď ty dobre vieš, čo, aký svetý. Už mi tu to bolo. Ale veď si mohla, keď si chcela. Ja by som bol ešte niečo doložil. Hej, a čože by si doložil? To sa ja nebojím. Ale ja sa bojím, keď zatrhnem. Už ale mi povedz, čože je to, lebo prídu. Poviem ti, úprimne. No už mi len povedz. Je ťažká je si, Anička. Tebe ja dôverujem. Ale ti ja poviem, prečo som ja nemohol zaspať. Prečo, Miško? Vieš, ja v takej neistote nemôžem. Nedá mi odísť. Nech sa rozhodne medzi nami. Ty budeš spokojnejšia, ja budem vedieť, čoho sa mám držať. Ale ja nerozumiem, čo mi hovoríš. Nuž to, že ja som si zaumienil
buď čo buď povedať tvojej mame. Miško, veď ma sa bijú. Dievča, kdeže letíš? Čože sa šavieš? Či si jej ty, Miško, niečo? Už ja? No, chcem povedať, že ona sa ide do kostola schystať. Jaj, tu sa mohla dávno. Ale len parády na seba vešať. Kto si to kedy len vezme? Už ja? Jo, či čo, aby ste sa netrápili. Jaj, už je to natrápené. No, nech sa ti páči. Na cestu púšti. Bude ešte hádam aj tvrdé, ale ty máš dobré zuby. Joj, ďakujem, tetka, mne ich tak teraz nedá nič jesť. Oje, čo by to? Ty teda nemáš vojenské srdce? Oje, nemáš vojenské srdce? To by mňa mali tam zjať. Ja ho mám ako kameň. Nože. Joj, veď keby tak radšej z masla bolo. I ono by vám zmeklo, keby ste boli tak ako ja. Ja už vedem, čože, pomyslí si, už len bude dáko, bolo dáko bude. Nože, veľmi nech sa ti páči z tohto miasta a vypí si, no. No. Veď si bari nie cudzí. Nože, i z tohoto ženského si. No, daj sem dolu klobúk. No, a len si počkaj ešte noža. No, len si odkroj, krája si z tohto miasta. Dobre, fajne. No, jo. Len sa ponúkni a vypí si. Joj, tak sa dáš vynúkovať. No, ale nejaký pohárik ešte. Už čo by nie. Ja by som i nie, Miško. Ja by som nie, ale to len kvôli tebe. Dajte. Juj, dosť. Preliješ dosť. No, teda, Miško, nech ti Pán Boh pomáha. Dá zdravia dobrého, šťastia, hojnosť božského požehnania a všetko, čo si budeš len od neho žiadať. Ďakujem pekne, spoločne vám. Ale sa slúžia. Tetka! Už som dohnal! Jaj, veď necháraj, kde sa nemali kedy ani popásť. Čer ma podnikaj, tak neka nedávam. Ešte som dohnal, ale sami viete, aká je dneska tá paša. No, už tak, čože, naspäť už nepôjdeš. Na, poď sem, hýbaj a zavinšuj tuto Miškovi, už odchádza. No a čiže ja viem dať aj vyšľovať, no. Jaj, čože nie. No. Tak, Miško, tak nech ti len Pán Boh na tej vojne pomáha a ak tu budem ešte slúžiť, že by si mi aj taký gaz domohol. Joj, Pán Boh uslí. Čože by nie? Čože by nie? Pán Boh pomôže, ale... Tetka. Tebe mať bude zháňať nejakú bohatú. Joj, nikdy, tetka, ja si tútu vezmem, čo sa mne páči. Dobre máš, Miško môj, čo ťa tam po peniazoch? Keď si nájdeš poriadnu a robotnú ženu, peniaze vždy budú. Tak. Na, a ty poď, že sa nájdeš, daj si túto tohto miaska, na, dobro je. Ani chleba nedáte. Aj, na chlieb sa ťažko robí, No. Ale toto pečvo. Pečvo? No, sám si, no. Ďakujem. A potom do kostola. Oj, Miško, no, ty si ešte polej si. A kdeže je táto rkeča si? No, už dosť. No, špione. No. Ak nenúkajte. Čo by nie? Ani iný ma neprebehne.
To ja viem. Ale teraz čo počať? Anička sa bojí. Mne sa pre ňu jazyk zalamuje. Preč mám ísť? Jo. Ja chcem istotu, že som už nedopovedal. Ale si im ešte nepovedal. Ešte nie, ale hneď ako sa dvere otvoria. Veď keby sa ja nebála, že ma zahlušia. Anička, veď pre koho, že pre teba váham. Už dobre, keď je už tak, aby si vedel, že ťa z tej duše rada. Keď už tak chceš, povedz im, čo mieníš. Keď bude zle, tak budeme utekať. Ja sa schovám. A ja by si Adam oblok otvoril. Čo už vidím? Nevstávaj, ženičko, no, veď len poď sa bližšie hýbaj, veď sa ešte ponúkni z toho miaska, no, a vypí si. Joj, ďakujem pekne, už som jedol i pil. Keby sa vám tetka moja dobrá nemal s niečím zdôveriť. Keby ste chceli, tetka moja dobrá, moju i vašej Aničkinu malú prosbičku vyslyšať. Vašu prosbu? A akáže je to prosbička? Nehnevajte sa, ale my sme si už sľub dali. Sľub? A kedy? Včera večer. Pre pána Jána kráľa svätého, preto jej bolo tak horúce. Sa to nepovážili, ale tak to, treba vám ešte sľubov. Kdeže je tá? Hlavu jej zaraz vykrúče. Tetka, ona je nevinná. Ja som na to doviedol. Tak ty si neporiadny, Mišo, a to som si o tebe vôbec nemyslela. Tak ti poviem z mosta do prosta. Anna, ideš mi hodnú. Moja Anička. Čo ste to mali medzi sebou? Bravu, nebo ťa na spodku. Nič, tetka, Boh vidí moje svedomie. Íď mi z oču. Keby nebola Božia nedeľa, tak by som ťa vypáckala, že by si to do smrti zapamätala. Ja tebe dám sľubov, Mišo. Inky, ja nepotrebujem, aby si ty moje dievča zvádzal na také chodníky. Čože na to bude mať otec tvoj? A ak tak nám nedajú? Juj, tetka moja, dajú, verte mi, lebo oni sú nie proti tomu. Slobodno! Mišo, nemajú, odkaď ešte! No len, dievča, len by si ty ten svoj skutok neopanovala. Nehnevajte sa, mama. Nuž, ako by som sa nehnevala? Nuž, a či ty vieš, čo sú to 2 roky? A keď z toho môžu byť ešte aj 3? Čo dokiaľ? Ty sa teraz nazdáš, že sa ti to skorej minie. Hej, moja zlatá, ešte si počkáš. No už musím, keď som buda sľúbila. Ja ti pomyslím. Nuž, a ak ťa nechá? Miško nie je taký. No, ako každý iný. Ešte si nič nepreskočila. No poď, sestra moja, poď. Mám sa s tebou čo doprávať. Vítajte u nás, tetka. No čože ste to vy dovolili? Tak sa už len odober, syn môj. Tak, mňa už ani nepočúvaš, sestra. Ma počúvam, Zuzka, a čože máš? Nuž, to sa mi veru nepáči od vás, že ste dovolili túto toť vášmu synovi. A máš iba toho jedného. Tak ti poviem z mosta do prosta, ako dobrá sestra. Jedného, ty toho mi už berú. Čože sme ti mi dovolili? Vidíš? To, mamka, čo sme sa i včera večer o Aničke s ňaňkom rozprávali. Áno, ja neviem, či ste sa schovárali a či nie, ale jedno nechápem, kde ste rozum podeli, keď ste dovolili túto vášmu synovi, aby si s mojim dievčaťom sľuby robil. Nož, a čože som ti ja povedala? Ja som len toľko, že keď prídeš z vojny a túto tetka privolia, že my nedbáme. Nož, a či som ja viac? Vieš, Miško, už sa to len tuto v tvojom mladom rozume ulialo. Ej, že muže, povedz, že ty nemiško, tak napríklad.
sa ti dievča, kým tam budeš, znepáči. No, čo potom tam ju necháš? Juj, veď som ťa na skutku horúcou vodou varila. No, juj, pred tvojou materou bravím. Joj, nikdy, tetka, toho ja neurobím. No, len si rozmysli, na čo ste sa to zaviazali, len si rozmysli. Ja som si to, chvála Bohu, už dávno dobre rozmyslel. Ja som veru už nie chlapec. Ja, mne sa aj tej noci prisnilo, len som ťa nechcela zarmútiť. Mama, nezačínajte s vašimi sny. S nimi ma najväčší zarmútite. Nie, že tak, Miško, nie. Mať má slovo, ale ja chcem ešte i otca počuť. Dobre, ja ich dovediem. Tak, čo už teraz, sestra moja, keď sa tak stalo? No už čože už ja? Som rada, keď už len je horšie. To. No ale ja keď je už tak, Veď Bože chráň. Veď Miško je hodný chlapec. no veď, mala by som hriech niečo na tvoje dievča povedať. Veď je ako tá rúža v púčku. Veď aj Miško je hodný chlapec, len sa bojím, aby ho tam kamarátstvo nezviedlo na zlé cesty. A zda nie, veď som mu už tak ťažko naložila, aby sa Pána Boha nespúšťal a modlitebnú knižku i spätník som mu sama do kufríka priložila. Pochválen! No veď Jane, vítaj švagre, vítaj, sadni si tuto. Orkíže tvoj sadni. Už odkazujú, že ak nejde hneď, že ho odídu. Tak stále pokonajte, čo máte, a potom tá s Pánom Bohom. Miškianko, si, povedz si sám, povedz. Ešte hádam povedal. To, akože tie slúby ste si dali. Doňaňka, dosť. To si navalili. Akože sľuby. Nuž čože ja už teraz? Ešte ich požehnať nemôžem. Ale ak nie sú nejakí cigáni, tak svoje sľuby si aj zadržia. Ak nie, ani ja, ani my ich už nespriahneme. Ibaže ak ty by si nebola proti. Jo, čo by bola? Nie. My sa len bojíme, že si ich nesplnia. Splníme. No veď len hľadte na nich. Veď vám je to ako spochabené jedno do druhého. Keď je už tak len Pán Boh nebeský pomáha a všetci svätí. Že sľuby, ktoré ste si dali, aby ste aj splnili. Ňaťka môj dobrý. Vy ste dobrá tetka. No, Nerozmej, že mi. O nie. No teda, Miško, aby Boh Otec nebeský vyslyšal tvoju prosbu, aby som ťa ešte tej jeseni tu v dome mala. Vieru toto švagrina moja. To Bože, tetka moja. Jano, už a čože ty sľubuješ? Veď ale ja som, že ty k nám dievča dáš. Veď, že nekáraj, sestra. Už a ktože mňa už bude doma robiť, keď mi aj ten odíde z domu? Nuž a mneže kto, keď mi ešte i tá mal ísť z domu? Veru, tak, tuto to my sa ešte spriahneme. Lebo Kubo, keď robí Kubo a je, to tutože z pohárika vypila. Už ho má v hlave. Ja to nehovorím spáleného. Mama, čo začínate? Veď, si to ty povedal. Či vypila, či nevypila, ale ja na toto nepristávam. A ja na to tiež nemôžem pristať, aby mne dievča z domu šlo. Mama, nedoneske ma rozum, kým Ani budete doma. mrknúť ty nemôžeš z domu. Mama, privrie, pochválen. Čože ideš? Zábej, ale za sebou. Aba ja idem.
Bohom, ňaňka, s Bohom, Anička. Syn môj! Miško, Ani na krok, ani na krok. Tak, a máš posľubo. Nazdávate sa, že ma prevrátite. Toto. A ešte ma aj za opitu vyhlási. A ona mu prisvedčí. To ti nikdy nezabudnem. Nuž, ale kedyže som bola ja opitá, aby som nevedela, čo vravím. Ty si bol obtrúčený. I s ňou? Nie ja. Som aj ňou uplizla. A ten, keď otecko smeruje, to anile. Mati moja, chovali ste ma 23 rokov, preč idem, zdraví buďte. Máš ty veru trápenia. Nezávidím ti. Lebo mám navalené. Ja by som... mne by vrátvari hlava praskala toľkého trápenia. Tak, tetka, tak, nie každý by to uniesol. A čože ešte otec? Ten už len dvojde. Ale To. čo s tými, ak ho pustia? Nuž čože, keď bude Miško naliehať, pošlem ho ešte raz sa k ním opýtať, a keď nie, rozišlo sa aj po parade. No, vari sa jej pôjdem prosiť, či čo? To by si už aj blázon bola, blázon, a to veľký blázon. No ešte sa ísť prosiť. No a ani nie. Sa ti dievča páči? To sa zlostím, že sa ešte ani nepáči. Páči, ale nemá sa ti čo. Toť. A radšej ti to ani nepoviem. Len povedzte. Ide ti niekto popod oblogy a morovie a tu šepot pred stáňou kúkne. Už ktože vraj? A niečka z Michlíke je mládencom. No drží ti ju takto za ruku a ťahá k sebe, ale na povedz, tak povedz. Ale čože mu to mala povedať? No, vidíš, Marka moja, nie je všetko zlato, čo sa blíští. Takú nevestu, odkde nájdeš? A ktože vám to? No veru, nie obyčajný taraj človek. Ani díva sa na takú dielku. Jednému sa sľúbi a s druhým vystáva. No, to je veru. Tak ja poviem, že váš syn si aj inakšie dievča môže nájsť, ako je Anča Javorovie. Veru môže, to ti ja poviem. To sa vie, že hej. To aj včera. Jo. Vy tak šúfla. Ale nepoviem ti. Alebo zjavím. A ktože vám to? Stará rytárka. Joj, ale pred nikým ani slova. Jaj, čože by som vedela? Že by veru ona svojej Katuške 1000 truhlu vyložila. No to ti je rozmyslieť stvora Božia. 10 stová, kým ty jednu odložíš?
No to by veru škoda bolo vymeniť za takú, čo by Bari mala rada ešte aj dvoch frajerov okolo seba. Bari, richtárka, stará. No stará. Veď ale že nepravte. No na môj dušu ti je pravda. No keď ti raz poviem, Bari by som ťa za blázna mala. To hádu nie. Nevyslovila sa zas tak určite. Lebo vieš, ja mám dobrý nos, lebo je len váš Miško. Náš Miško. Váš. A či ho pustia a pustia, no to sa ma aj do 3 vrhov opýtala. A vy ste jej? Ja? No isté je nie, ale všetci vravia, že hej. Joj, ja už neviem, kde sa ten zapodiel, čo nejde s nejakým tým chýrom. A že by za poriadnym aj počkali. Má! A je z toho niečo? Len dobre, Mateľ už veľa netreba. Tie sviatky tiež na ceste nenájdem a možno z toho budú aj dve. A kto vykoná? Joj, ty sa Mari pre mňa trápiš až škodne. Čo by šlo? Len sa dnite a užite. No, je ohrdnem ťa. Ale to veru nemuselo byť. Ja už je tu slivovička, domáca. Užite, zíde sa vám starej žene zohriať. No, keď je už tak, Pán Boh daj zdravia. Pán Boh aj vám na zdravia. A tuto chlebíka si krájajte. Jo, a ty bielý. Ale z 8:30. Také bielečky. Jo, no Marka. Mocná. Jaj, Bože, no ale tu som si zasadla. Jaj, veď ešte nechoďte a vypíte. Joj, nie, Marka. Nemám pitvor pri brete. Veď ešte len... Ktože teraz vojde, len posete a vypíte. Tak predsa. Pribre ma. No. Dobre. Pozhovárame sa, hádam už aj ten pôjde. Dobre, príde Marka, príde. Zdrav mu zatiaľ, zdrav mu zatiaľ. Zdraví. Ale že iste, nie, že sa vám zadrieme, budem vás očakávať. Joj, Bari by som ti povedala dobrú noc. No, veď za to, teda iste. Iste. Netrác. Zavri. Zima. A čo im len dočinil za ten kúsok kapusty, čo si oni ukradli? Tisícko tu budú vyložiť. Tisícko, a to je na neuverenie. A toľký grunt, čo ho tí majú. A tuto tie dve kravičky, tie riadko, groša, sotva. Už sa skáďom už 5. rok v zemi, ťažko odkladať. Ale že to stará richtárka, tak to dosiaľ tajnosti, koho by rada. Á, dá pozor na reči, akože neponúka. Á, na vášho Miška sa dovedala. Jaj, dieťa moje, keby si ma ty chcel len počúvnuť, to by nebolo zle. 1000 do hruby, veď sú to peniaze. A kebyže ešte aj počkali,
Jaj, že to skôr niekým ten nebol zachodený s tou neporiadnicou. Tisícka to treba. Čuha, vidíte, čo ja myslím? Jaj, snevíš dobre. Aha, karta. Bože, či ja dobre nevrám, to za to ubližovanie mám. Skadeže je? Skade, pošli. Ale kto píše? Hej, prečítam vám, ak chcete. No, tak už len čítaj, keď ja neviem. Ale čo tvoja gazdina? O, čo moja gazdina? Sama ma poslali. Ako? Nuž, poštárkami na dedine, aby som vzal, a gazdina, že by som dal komu patrí. A pre tú chvíľu, čo vám budem ju čítať, hľadám tých robiť nebudú. Aj. No. Tak už len čítaj. Milovaná mati moja. Miško, fuj, tak už je dobre, ako som sa zdesila. Milovaná, mati moja, si rozmyslel si tvoj, keď si rukoval, som ti nebola. Na 100 000 krát vás pozdravujem. Či ste zdraví? Ty neviem. Nie. Ja som chváľal Bohu zdravý i mamka. Mamka? Ňaňka sú zdraví i sme sa už dnes vyplakali. Bože, či ja dobre nevravím, že toho nepustia, veď ale tebe to len pomaly ide. No, keď to pomaly písal. Tak stojí ja, aha, vyplakali od radosti. Jaj, že len Od radosti, lebo som oslobodený. Oslobodený, ďakujem. Lebo ňaňku vojenskí páni uznali a tak ma pustia, ňaňka prídu piatok domov a ja si už doslúžim tých 6 týždňov, lebo by som musel na jar, a nie teraz. Na jar, keď je najviac roboty. No, s tým vás i celú rodinu, i susedov, i kamarátov pozdravujem a ostávam váš syn až do smrti, Miško Malecký. No, tu je to všetko. Nebože, ja som sa skočil. Už ale je to dnes? Tak keď ste čakali. Jaj, keď ho už len pustia z toho hrdloviska. Bože, ale si to protiví, že si to takto dal. No by to už len vynieslo peniaze z domu a na tretí raz. A notárovi za každý riadok len daj a daj. Ale už nebudem putovať. Len si z ho domov pustia. No. 6 týždňov. No. To bude okolo počatia. No. Ja večer už mám len, aby došiel. Potom ti niečo dám. Potom? Tak Tak spávam potom. Ale to jednak poviem, keď ju stretnem, čo je do Maleckých, nie je do Jablonov. Ale veď oni nečítali. Aspoň vidia, že je už na druhom chodníku a že radšej vlastnú mať počúvu. Tak, ani len pozdravenia. A čiže sú tá Dorka toľkie časy, i ona sa potešia, že ju dali pozdraviť ako susedu. A idem, kúknem. Vy ma vyženiete, nevyžente, ja len čo, Miško, mi ho aspoň pustia. A tu je, čo ma zabijú. Miško, milovaná, zdraví, vyplakali, to je moja útecha. Od radosti, ja však len žiaľ. Bože, pustia ho, pustia, piatok 6 týždňov. Čo bude na 7? Ty nie doma. Prosím vás, tetka. Nepros, nemáš počok nám. Tetka, vari som
babu robiť. Jaj, veď ho ty nebudeš viacej páliť, kým ten tam bude. Za to ti stojím. A ten? Sa tiež nebude dobre mať. Len nech príde. Ja uvidím, či sa to dneska na dobu nerozpráši. Joj, šatro Zuzá tu bola, lebo to boli jej krik. A kdeže ste koľké časy, tetka Dorka? Veď som vás už i doma bola hľadať. Bola som sa dopraviť z Richtákov. A čože? Čo sa stalo? Veď som bola sa dopraviť s ňou. A čože sa stalo? Tu za tú chvíľu. Jaj, veď písal on na zlosť moju. Miško, Ten, a pustia že ho. pustia. Jaj, to ďakúvať Bohu, či som rada. Nuž a? Bežím po vás a tu tá marná nehamblivá. Anča? Tá, A čože chcelo? no sotva kľučku pustí a tu Zuzá a ako jej len hrdlo stačilo. A že kde je jej dievča? A že tu šlo? A že tu musí byť? Jaj, veď som si myslela, že sa mi od nej niečo stane. No a či som ja ju volala? Veď som ju doma udurila. No a kdeže šlo? Za čože chcelo? Ktože jej? No veď im vraj písal. Ba, Ale že ma tu niekto ohňa hodila, nečítali. do ohňa? Ej, to je mi už len pekne, to je pekne, že do ohňa. Fú! No, aby som to nemohla, čo ako by som ho nenávidela. A ty by si to vzala ešte do domu? Jo, veď by to nectielo ani teba, ani Miška, ani Jana, joj, ba ani váš celý poctivý príbytok. Tak, vidíte, a ja si ho mám ešte do takého domu dať. Nikdy. To by si mu už len došičila, veď by ti tá hovarí vyjala, keby sa nezustila. A ako vraví, toho budeš mať doma. A ako som povedal, 1000 do truby, 2 kravy do stají, kus lúky do úžitku a možno hneď aj predpísať. A 3 ostredky, ktoré by si len vybral. No, tak sa ti i Janovi dali pozdraviť. Jaj, to by bolo, tetka. Toľko všeličoho čítam, odkrývajú. Joj, syn môj drahý. Či tá dobre šla naproti? Vari, Anča. Mne sa všetko tak vidí, lebo kričala. Ujče, keď tá po ňu priletela. Nuž alebo nešla domov, alebo mu šla naproti. Lebo už len u ňoho budú ochrany hľadať, keď im to teraz nadržal. Joj, to vám je muž a otec, akého na svete nie. A tak už dnes príde. Tak, tu je karta ľa, tak píše. Prečítajte. No, to musíme s ním nárkať takto. Ty neukážeš mu ani najmenšieho hnevu. Ja sa nestržím. Jo, to by hneď bolo zle. Ty musíš čím najláskavejšie okolo neho a tak zaobkolesíme. Ja ti pomôžem. A tak sa nám ľahšie podá, ako keby si hurtom išla na... No, Pán Boh chráň a zaberú. Ani by sme s ním nehli. No a i tá s ním príde? Tá dievčica pochabá. Aj s tou tak, ako by sa nič nebolo stalo. Keď Jana nakriatneme, sám ju pošle domov, sám. Alebo ja spravím s ňou poriadok. No, ja neviem, tetka Dorka, či by to takto šlo. A keď sa ty nehaj na mňa, Marka moja, ja ich preberiem.
Nič sa ty neboj. A citka ma vyženú? Nevyženie. Prežri. Pane, ide, Maťu hľadá. A nech hľadá. A tu je. Veď si ty len sadni. Ale jej mať sa bude hnevať aj trápiť, kde sa podela. Len si ty mala ísť domov. Nechže sa trápi. Ty sa nebudeš. No, lenže si už došiel. A že šťastlivé ste pochodili. Ďakovať Pánu Bohu. Dobre sa mi darilo. No, čože si ty nesadneš? Alebo takto. Nabehni ku svojej materi, že už som doma, aby sa nič nezdúvala. Nech príde k nám. Ty mne ješ horku. Ako Po tu ani neposielaj, taj nepríde. No je povedz, že ja ťa posielam. Ja idem ale a mamine pôjdu. Ach, ako vyšrčenie. Ak sa jej pozdrav, že ak nepríde, ja prídem. Vyšrčenie má. Jo! Tak. To. Tak, čože tu chce dať? Či jej bolo málo, čo som jej dočinil? Mne ti to tiež bolo divné, ale tak nám otec zle nechce. Aha, akože nám chce? Dobre, to by bolo nášmu Miškovi ešte inakšie ako tuto. Nerozumiem ťa, vrav, ako sa patrí. 1000 nám núkajú s Katuškou lichtáreje. Čajdo, tá 1000? Peru 1000, 2 kravy do maštale a 3 ostredky. Je najlepšie. To je kravý. A ešte aj byť, ale na biehovickí polovníci neodpásli. Vidíš, že ani dobre nie. A čože si ty, keď nám tak dobre praješ, neprišla, kým si neboli ešte slúbený? Nedorastla im dcéra. Že som sa to len dnes dozvedela. No, a ja sa to nechcem dozvedieť ani teraz. Môj syn, ktorú si vybral, tá sa mu aj dostane. Ja ho nebudem od inej trhať a s inou viazať, len aby sa na druhý týždeň píjali. A čo? Alebo ju hneď ko mne posielať, že som mu ju ja nanúčil. A čože? Či je Richtáre, je Katuša Varí, je poriadno dievča. To ja neškriepím, ale nebudem rozporoja robiť ani ja, ani nikto v mojom dome. Dosť okolo nosiel. A ty sa ber. Ja ťa nestrpím v mojom dome. Marš! Tebe nikto nenakázal môjmu synovi cudziu ženu hľadať. Ale za to ju ty nemusíš vyháňať. Ja ich sama potrafím. Au, si zrvený, čože? A teraz sa už just postaví. Jo! Čo som už doma nebol, tak sa dovliekla. A inokedy za 4 roka ti nepríde. Len obchodí človeka, obchodí. A len do samého ostredka ti potrafí. A čo bude robiť? Ja si ho ani tak, ani takej nedám. Akejže? Neporiadnej, i s jej materou. No, To píše, a ona list do ohňa hodí. počul. To len tebe kvôli. Áno, mne. Keď sa nechce s tebou preliť, radšej ustúpi. I ona sa s inými hodí, aby si vedel. Ani to nie je pravda. Ba je, len ty si hluchý a slepý. Nuž sa len vyjeduj. I sa musím, lebo ktorý muž a otec urobí to, čo ty svojmu dieťaťu? A čože som mu? Vyháňaš ho, ako keby si ich mal 5, že ich musíš vyháňať na prístupky, do služby dávať. Sám si to zvolil. Ale ty máš, Mario, rozum a nedať si ho takým, akým nám tu to ešte aj dievča do domu dávajú a s 1000. To je to, tá tebe rozum zatemnila. Tak, už si prišiel, už si leď za ňou.
1000 tu, 2 kravy, 3 ostredky. Aj sám vás nechá, keď sa toto dozvie. Aj just sa im tak, a teraz mi ho príď, keď ťa ja vypravím. Ale, ani sa nesíl, ani sa nesíl. Len skočí, mama, čo sa pomeríte? Horké vaše povedenie. Ja uvidím. No 100-krát vás prosím, tetka moja. Ani počuť, ja som opýta. Tak, keď ani počuť, tak ani počuť. A ty sa ver domov. Mama moja. Ženy, nerušte to dievča. Opýta nemá rozum. A ja som triezva. Nemáš ho ani ty, keď ideš. Toto je ženský zákon. Ani do fotky, ani z fotky. Sama sa bojím, on by mi hádam prebehol pozrieť vodoblok. Ale na čo? Nepríde. A ako ja sa odvážil pre tetkou. A potajme, toho mama nepripustia. Bože, keby som ja len pred 8 týždňami vedela, aký žiaľ bude na mojom srdci. A čože si už ja len teraz počnem? Čože so mnou bude? Veď už sa mi rovno to môže otvoriť. Ak ty, Miško, nezadržíš slovo, ktoré si mi dal a ulakomíš sa na peniaze. A mne sa všetko tak vidí. Za 6 týždňov ani slovíčka nenapísal. Nič. Za jednu kartu na toľké prosenie. To je málo. Števko! Nespíva nič. Ja som sa bľakol, že to tak díra. Bude mať, kam mám ísť? Keď ťa pošlem. Ale ty ma pošleš. Nože, či pôjdeš do Malecký podvieť, ale aby ťa nikto nevidel, či už Miško prišiel. Veď detka spomínali, že Vari dnes má prísť. Ale že aby sem nechodil, lebo že oni ťa v domu nepustia, čo i kolenačky pôjdeš. A čo ti ešte? No, a ešte priklínali i tú minútu, keď ste si to tie sľuby dali. No, a zavše i byť ťa chceli, ale ja im len toľko poviem, že si mala odísť do služby. Nože, keby mi háby neboli vydali. Ale veď by si si vyslúžila. Ale ani Múček ma nechceli pustiť. No, vy ich počúvate a sami dvaja uvidíte, že ak to vy neprelomíte, tak on veru nie. Akože ja, keď neviem, čo Miško zmyslí, veď vieš, že mi za celú dobu ani slovíčka nenapísal. No to či mám, panička, ja by som sa veru nepýtal. Ja by som sa nepýtal. Tak iď Števkou. No veď. Aby ťa nikto nevidel. Ale veď už je tma a nebudem vekovať. No, veď som nedal. No. Takže múdre vykonáš. Ale veď ešte mám čosi pod klobúkom. Aby ho len nikto nevidel, lebo hneď je plná dedina chýrov, že za ne nechávam posielať a to ešte ani doma nie je. Tak už nie je. Ja zase pod praslicu sadnú. Na zdravie. A nie. Parády na vek. Kebyže popratieme, inde už prajú. Veď už sa budem usilovať a už len toto dokončí. Aha, ty sa i vieš, šikovná, tam, kde by ťa nemalo ani byť. A ten kdeže šiel? Veľmi voľačo zmrmľal po podnos. Poslala som ho do oných pohodvá. Jaj, do oných. Hej, aha, hádam za Miškom, nie moja milá. Mama. Veď ma ťa aj uznávaš sa, mater.
mi vyšetkávaš? Sadnúť robiť. A niečo už aj. Nie len zahádať a po dedine sliediť. No, čože sedíš ako kôčka? A či sa ti drieme? A či ti to ten tvoj Miško prišiel na rozum? Tak, len si poplačkaj. Ty sa nazdáva, že mňa tvoje slzy obmekčia. Čakaj, no tam zachodíte. Nevaj ma aj ty, a ešte ju zastávaj. Uvidím, či ona z tej svojej hlavatosti popustí. Veru, tak to zachodíte, ako keby ani vaša nebola. Nevaj ma aj ty. A ty mi len odbiehaj. Ty sa nazdáva, že ja sa budem trápiť. Choď, kde chceš, choď. A ty sa už aj ber napájať. By som išiel aj bez vás. No, čože toľko prežúvaš? Keď ja už 8 týždňov musím trpieť takýto nepokoj v dome, a to len pre jej hlavatosť hlavatú. Šla sa mu sľubovať. A teraz ešte ona sa radšej zmárni, ako by mu mala odstúpiť. A pritom dobre vie, že aj tak z toho a už nemôže byť. Ha! Ja sa ti zmárnim. Včera zdravím za ten vrkoč. Len ma ty hnevaj a odbiehaj mi na ponosy tade. A ja ťa budem obchádzať. A ty si pôjdeš rikom, celou dedinou, tam, kde ti stranu chytia. A keby tam už nevesty nemali, veci už aj poza chrbát jemu dary posielajú. Ty takanové kamy tu. Ty, čo? No i tu. Čo chceš? Ja krebier nepotrebujem. No veď, ale by ste mu mali aj opáť, dačím. Len sa tým nestar. Doma si, Zuzka. Doma. Len klebier nenosť. Nehnevaj sa, že som prišla. Nehnevaj sa, že som prišla. Ale ja a klebety, čo ani z domu nevyjde. No, ale toto... To ti už musím povedať. Vravte, čo chcete, ale o tých sa mi ani nezmiente. No, na čo by som sa ti aj mal? Na čo? Falošní ľudia. No, a už vieš, že si nevestu našli. A išne. No, do toho sa ešte i Miško ohlási. No, a nechže majú, a ja budem mať zaťa. No, a Anička sa ešte nemusí vydávať. Jaj, tvoja Anička veru ešte nemá čas prebehnutý a také dievča sa vždy vydá. A to by si už blázon dať si dievča z domu, no či nie, Zuzka? Ani nedám. Nedaj. Jaj, a správ si poriadok aj s Janom. Jaj, nech ti se mne chodí na tvoju zlost. Veľkú zlost. Ten Maru neprevráti a tá sa bohatej nevesty nespustí. A keď jej vraj ešte aj do domu dajú. Veď mu ja poviem. Tak, lebo nič nie je platné jeho unúvanie. A len hriech medzi nimi povstáva väčší, keď sem ide. Nuž veď, ale ja som ho nevolala ani raz. No vidíš, aký ti je to teraz svet? Každý len, že ho ty vábiš a tu napájaš. Ktože to povedal? Veď on u nás od tých čias ani len skleničky nevidel. Veď ľudia vravia. Á,
preto ja ti radím, nepripúšťaj ho. No, veď nech len príde. Ukáže mu dvere i tomu tam. Oj, to bude najmúdrejšie, to bude najmúdrejšie. No, len toľko som ti chcela, Zuzka. Zdravá, buď zdravá. Aj, mohli ste ešte nejsť, mohli ste nejsť. Ide, robota čaká, robota. Čo to táto Dora chce, keď ma zavše príde takto podpaľovať proti nemu? Ak nohou vykročí, už je zase tam. No či to za ten kúštik strovy, či sa nehambí, a či mu len predsa dobre chce. Ristula len tak papunu omočila. No, ako ste nakrmili, tak pijú. Čo, daj sme im dodaj z toho záhradného? Števo, No, Števo, no, Števo, teraz pôjdeš za to, že sa jej dávam pekne pozdravovať, že alebo príde na skutku domov, alebo že ju vymknem tak, že ma ani do rána nenaprosíka, aby som jej otvorila. Len to a už. dobre, rozpovieme. Ale vy sa už len o ňu bojíte. Veď ja by som sa vám už dávno zverboval. Bojím, lebo každé na mňa registruje, že ja už z domu vyháňam. Nebojte sa, teďka. Ak vám nikto neuzná, ja vám určite uznám. Aby sa nebola postavila, už by mi bolo do služby odišlo. Ale tak, mala som ju pustiť. Aspoň by bola skúsila, čo je to od matere sa otrhnúť. A potom, ešte keby ju aj ten nebol chcel, ako to i bude, ale vidíš, 1000, 2 kravy, a čo ja viem, čo všetko nasľubovali. Len aby sa vydala, a pritom je vari staršia ako on. No na môj pravdu. Nebojte. Tu vám je, pričom ja tak plakala. Len ma tak myklo, že ma komsie človek zakriatý, že ako von dostanu. No, tvoje šťastie. Ak by si ma nebola ani teraz počúvla, ty si sa ty bola nahľadela, čo by ja bola tebe vykonala. Lebo nezačínajte furt. Kdeže by, aby mať ústa otvorila. To ja nehovorím, ale mi neubližujte bez príčiny. To je tebe bez príčiny, keď ja už 8 týždňov, deň po deň, iba jedovať sa musím. No a či sa musíte? Musím, lebo na čo sa mu snúdila bez môjho dovolenia? No rozkážte sa. I tomu sa dá rozkázať. No, a teraz, ak ťa nechá, keď si už tam nevestu našli, a ty mu budeš do smrti sľubom zaviazaná. Aspoň svedomie bude mať čisté, že som ho ja nenechala proti sľubu, ale on mňa. Pochválen. Amen. Vítajte u nás, dvojček. Vítaj. Sadnite si. Čože porábate? Ako sa máte? Tak. A ja zle sa mám. Ale Asta mi príde. Dnes príde môj syn. No tak už si sadnite, Ulček. Sadnem, ale tuto podpec, lebo nám staríme už zima. Však švagrina moja. Komu ako, i zima, len treba, aby bolo. Aj ráno sa už berú míňa, iba jedný. A nech príde, nech vozí. Ja už som celý zunovaný. Už len na ten druhý svet najrašie. Ulček, a či by ste si už umrieť žiadali? A načože už som na tomto svete? Už sa ma dosť nahrízla. Či ráno stávam, či líham, či tú lyžičku do úst dávam. Stále len do mňa, to je tak, sekíruje ma. Že by sme sa vari bili, keby ja som sa nemiernil. A ja jej stále hovorím,
nemusela si toľko kalamuty narobiť, že už 8 týždňov pred Pána Boha nie je tomu koniec. A len pre také nič sa nahnevať. Ale ja? A čože ty? Ja tebe nič nehovorím. Ale Mara naša. Lala, dobre, že na metle za mňou nepriletela. Veď veru, aby si nechodil, aspoň by bol pokoj medzi nami. To, aby ja som k vám už neprišiel, to chceš? To myslím. Lebo takto je len hriech i medzi vami, i medzi nami. Tak to už aj ty ma vyháňaš. Nevyháňam, prečo? Ja len chcem, aby bol pokoj i medzi vami, i medzi nami. Bude, keď ja svoje vykonám, bude. Akože bude, keď ona nepristane? Musí, ja uvidím. A že mňa už nie je to viac v tomto dome. Len by si nemal sľubovať vtedy a Boh by býval koniec všetkému už hneď vtedy. Nejaký koniec, žiadne sľuby. Môj Mišo nie je chlapec. A tebe sa musí tiež priznať, že sa nemôžeš takto ďalej trápiť. No, veď ty vieš, veru nie. Ale trochu si jej aj ty ublížila, keď si jej ako si mrzko nadala na tom chodníku. To už potom aj mňa zamrzelo. Nuž koľko ona mne, toľko ja jej povedala, že nedá syna. A ja, že dievča. No, a v hneve človek urobí všetko. To je všetko pravda. Ale treba vedieť nad sebou panovať. Koľko ona mne, toľko ja jej. Hádam sa nedám prekričať. No, bol by som už aj naproti, ale sám skorej pribehnem. Ja len neviem, čo to bude, keď príde. A veď vy už nevestu máte. Aha, to má mať, nech si ju ona zoberie. Keby to tak bolo. Bude, poriadok sa spraví. Medzi nami bari poriadku už nikdy nebude. Horký, že nie. Nech len príde. Tak, uvidíme. Lala, nehovorí, už je tu. Ja musím. Vítajte, Zuzka. Nož, ale ty človek, či sa nemáš tu sedieť? Sadni si aj ty. Ja? Tu? Len ty domov hýbaj. Syn ti má domov prísť. Nejde z druhého sveta. Aj sen pôjde. Tak najprv máš sem prísť a až potom domov, že ti posvieti. Ja ich sám potrafím. Čo dokiaľ, ja sa stade nehnem. Ani hýbaj, lebo sa porobí, čo sa porobí. Choď, švagre, choď, lebo tvoja žena si bude myslieť, že ja ťa tu vyvolávam. A ktože iný? Tak to ma naozaj aj ty vyháňaš. Už počuješ, ako sa páva. Ja s tebou nič, ja som si len po svojho muža prišla. A ty sa ber? Povedal som si, choď. Či ti ešte málo bolo, keď si... Prišla som, lebo som musela. Lebo ktorá žena, že má takého muža falošného, ako si ty? A ber sa? Či sa už nejde aj rozbunžať, ešte aj tu. A musím sa, lebo ktorá žena, že má takého falošníka, ako si ty? A ber sa, lebo sa na strede ti mi postavím a tak budem vykrikovať. Vieš čo, keby ja som na týchto poriadnych ľudí tu nehľadil. Dobre sme žili dosiaľ. Ani sme sa nebíjali. Ale ja by ti ešte ukázal, že som chlap, aj keď som už starý. Ti pleme hadí jedno. Jojko! Čo mi muža odvádzajú? Ktože ti ho odvádza? Ty mi ho i syna syny, a ja už nevestu mám. Keď to môžeš len vypľuť, tak si ju drž. Tak, a teraz si tam meri, dokiaľ chceš. Ale to ti vravím, dnu mi nepríď, lebo ťa obalím. Ty čože chceš? Nic. No veď za to, jaže už, ale jej, a just nie. Keď ty nepopustíš, ja tupem. Uvidím, či ju budem ja počúvať, alebo ona mňa. Veď by ti
Božia, súďte. Jo, ja mi nedám ani vypovedať o diedu. A čože za tú chvíľu? Joj, len počujte. Prišiel on, Jano. No prišiel pekne i pozdravenie povedať. Ale tu zápäť hneď ona za ním. A čo tá doň? A do mňa, to ste nikdy nepočuli, to ste nikdy nedoslýchali, že čo tu chce, a čo tu robí, a či sa nehrubí, aby to mal išiel. A potom do mňa, že som ja, jej, a tu to, a čo pravdu neviem, Hospodine všemohúci. Pravila som ti, urob krátky koniec. Veď som sa jej aj zastrojila. Veď ty pôjdeš po hlave a nie po nohách. Slobodno. Alalaho, ani na zavolanie. Mari ma spomínate, pochvále. Na vekiaľ. Nuž akože sa máte, tetka? I vy, tetka? Ty sa pochváľ, syn môj. Joj, bo jak sa nemáčim. Iba, že som zdravý a už som doma. Ešte nie si doma. Nože, urob, čo si sa zastrojila. Ale, tetka, že i naši tu majú byť. A Anička? Len boli a do tej ťaje nič. A čože ste vy, tetka moja, chorá? Jo, mňa tu teraz netreba. Chorá, ale od jedu. I teraz sa tu bola tvoja mať vadiť i s otcom. Nuž a prečo? Pre teba a chod si domov. Poď, lebo zase mi tu príde tvoja mať. Áno, ja, mať moja, prišla som po teba, že nie si poriadny syn, Mama, čo vy? aby si domov šiel. Nedržím ho. Ale čo ma ťaháte? Čo to má byť? Len ty počúvni a chod pekne domov. Hýbaj, veď ťa vyháňajú, ak si mi ešte syn, hýbaj. Čo je toto? Čo som mám? Tetka, čo to má byť? Tak nejdeš. Nie. Tak, keď ty máš učiť svojej materi, Ty nie, ale tvoja mať tá. Čo ste im urobili, že takto na mňa zaneveli? Vravte! joj, srdce moje, pukni sa. Nevážila nás tvoja mať, nevestu ti našla. A ja si ho z domu nedám. A keď je to predsa nepravda, čomu som za 6 týždňov neveril. Mama, nemáte svedomia, ja tu nechcem. Tiež som sa nevedel radšej prekrať. Tak, keď tebe mať Katušu našla, tak za dom si choď. Tá má peniaze. Ja ti ich nemôžem dať, lebo môj gazda už 5 rok v zemi. Môj Bože. Tu je. Ej, už tu není. Mama, len komiči bola, kde šiel? Prišiel a odišiel. Kde? To nevie, hádam ani on sám. A ja som ho ani nevidela. Miško, Hanbi sa, ja som ti poctivé svoj sľub držal, kým si ty iného našla, a to som sa tiež aj vrátil. začierna, pozdraví, Marička, že ja sa pozdraví. Vidíš, či som to ja tebe neprorokovala, ale si ma nechcela počúvnuť. No, materou by ti nebola, aby dopustila tak potupne hanoviť svoju česť takým zbojníkom, lakomcom, maleckovským, falošným, cigánským. Nevím, že sem žiadno z nich nepríde, lebo... Tak, ešte naposledy som prišla po teba. Toho nemáš. Mama, prosím vás. A ber sa. Ježišmaria, Jozef, kde je moje dieťa? Tetko! Sestra Marka, či nám toto bolo treba? Bože, vody, soli. Sorry.
Ticho. Prejďte, prežehnali ste, prežehnajte. Vo meno Boha Otca i Syna. A bude sa Ja sa sestra zabí. Napísa. Napísa sestra. Ďakujem, sestra. Už mi je lepšie. Vo meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Aj on nevestu má. Vy ste veľa na vine. Vy ste chodili i k ním, i k nám. Vy ste mu bola tú nevestu hľadali. Nemá na vás pomýli. A vy ste tetku Jučeka ste chceli. A keď ste dobre vedeli, že mne je Miškom sluchom zaviazaný. Čo vám z toho prišlo, keď je už tak bohriek medzi jeho i mojou mamou? Zaplačené sú mala. A že by ste i Miška odo mňa odvrátili, chodili ste šepkať jeho mame, čo mu majú tak písať. A ten vám uveril, že sa mi chvíľke mládenec, raz či dva razy u nás zastavil. Povedali ste, že mi ruku dával, že mi prstien z ruky driapal a čo by ani jeden nevymyslel, čo ste vy na mňa narozprávali. A tým ste ma okradli. Ja pripomínaj mi to radšej ani dievka moja. Ja to už dnes chcem všetko napraviť. Hej. Škoda naprávať, čo ste za 9 týždňov kazili, že vás svedomie nehryzlo. Ohlušila som ho! Prebudil ho. Ako môžete pod toľkou čarou nepravdy, čo ste na mňa narozprávali sem i tak po dedine a do Maleckých spávať. Pôjdem tak i za Miško. Ja poviem, že to nie je pravda. Keby vám ten uveril, ale vám je ťažko niečo. Ja sa vás ešte i teraz bojím, tetka. Dievka moja, pri spovedi som bola. Tak viete, čo teraz, tetka? Čo? Keď mi chcete spomôcť, tak mi spomôžte, vy to viete. Pôjdem za Miškou. Buď istá. To je ešte málo, ten vám neuverí ani k nám za to nemusí. Čože mám? Ako ináč? Vy to viete, len by ste chceli. Po čarnemu, lebo už dnes je na tanci. Dám vám múky, slaninky i taký groš. Zišlo by sa mi zaprať. Joj, ale nie. Joj, nie, to nežiadam. Joj, to ja nemôžem. A vás žiadam, to bude tá pomoc za toľké ubližovanie, tetka. Čokoľvek, dievka moja, len to nežiadam. Tak vidíte, že mi len predsa nechcete pomôcť. Ťažko vám veriť. Joj, Pán Boh. Nie, za to vás nepotrescem, ale za to by vás, že ste mi ho falošnými klevetami odohnali. Za to by vás, áno, iste potrestal. Tak mám sa odvážiť? Máte sa. Ale skorej bude neskoro, už je na tanci. No, tak z Boha pomoci, čo viem, to ti urobím. Joj, len aby nás mať nedochytila. Rinkne. Joj, nie, joj, to ja nemôžem, to ja nemôžem. Tetka, už musíte. No, tak si klakni tuto pod obrázok. Malo by to byť pod komínom, ale po kresťansky bude pod obrázok. Klakne ma teraz. Prežehnaj sa. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prav za mňou. Budem. Ja, Anna Javorová, Ja, Anna Javorová, zaklínam teba, zaklínam teba, Mišo Malecký, Miško Malecký, aby sa ti nikdy dobre nevodilo, aby sa
sa nikdy dobre nevodilo, ani sa mu nemôže. Ak danú mi prísahu, nesplníš. Na vás nesplníš. Už je zakliatý. Už je zakliatý. No to nie. No, daj sa ručníček. Tu máš do 9 uzlíkov zviazaných po štipke z ich soli. Jo, to som sa nakradla, keď som sa do ich soličky dostala. Každý večer budeš po jednom uzlíku rozkrúcať. Myslieť na myša, lízať sol. A kým sa ti v ústa rozíde, budeš sa modliť 3 očenáše, 3 zdravase. Očenáš, zdravás. Len pred spaním a celý očenáš. Domodlím sa na to stieľu. Teraz ešte nás hrňame prachu za 9 štipák spod prahu vášho. Dajme tričku. 9, 9, 9. No, ja to rozsypem cestou od vás až po ich dom. A Míšo bude chodiť za tebou ako za motúskom. Joj, no už sa teraz na vás nehnevám, teďka moja dobrá. Dobre. Že si sa zamkla. Otvor, otvor. A čože? Ty ma, Mari, ani neprivítaš. Nemôžem vás, nemôžem. Joj, som nemilá, uznávam i hneď odídem. Ale čo mám na srdci naložené, to si chcem, to si musím vykonať pre pokoj. Pre sviatku, čo už ako sa tieto sviatky priblížili, oka nedala zavrieť. Tu som zaniesla. Tak, ste vy peniaze za to mali. Mála, Zuzka, mála. 10. Aj, ale mám ešte naložené napraviť, čo z mojich rečí cigánsky povstalo medzi vami. Tak, a ešte ste prikladali na oheň. Lakomosť. Joj, lakomosť, že ľahko príde ku grošu. No, už ale ako sa tieto Vianoce priblížili, mi ani oka nedalo zavrieť. Ba sa ti mi zdalo, že večer v každom kúte zlý duch na mňa strežie. No večer ani vykročiť, čo by mi bol Bari strechu zapálil. No nie. No, a preto, ak môže, Zuzka, viem, že ani tebe sa nerátajú tieto Vianoce ako iným ľuďom. Tak je to teda tak. Vstup do seba, uznaj, tá je chorá, nemôže, čo jej aspoň ruku podáš. Ja, Marek, nie. Joj, nie, že nie, vieš, všeličo sa môže stať. Joj, ľudia sme smrteľní. Nuž a čože ti povie svedomie? Ba čo i svet? Že je už 3. týždeň chorá.
že tu ochorela. Ja, že si ju ani len pozrieť nebola. Nie, aj otec Jano chudák bude rád. Poď, s deťmi, nech je už ako bude. Len ty poď a ja pôjdem. Nebude ťa svedomie trápiť. Nie. Ja tam nijakovsky nemôžem. Ja som jej neublížila. No, veď za to aspoň čo jej ruku podáš. Akože by som to urobila ako? Bože, ako aj iní ľudia, no čo sa ešte i väčšmi pohnevali. Nie, tetka, nie. Ja tam raz nemôžem. Nech ma za to aj Pán Boh trestce, ale nie. Bože, nože sa mu nerúhaj. Vidieš na to, na čo ja? A ozaj ťa môže potrestať ešte i na tvojich detných deťoch. Ja idem popred. Choďte, ale ja tam neprídem. Nie. Nuža, či to chceš večne tú svoju dušu zatratiť, tak ako som ja svoju mala. Či sa to chceš do smrti? A či nepamätáš, že takí ľudia ťažko umierajú? No už, aj ty si už len vina. Niečo si? No, ja uznávam, že som, ale nie. Neuznávaš, lebo nepamätáš, že i do rána môže byť ktokoľvek na doske a duša na veky večité v pekle. Bože môj, tetka Dora, ja im mám ísť odpýtať. Joj, veď to by už bol len ľad na tom tvojom srdci, keby nepúklo, dievka moja, keby nepúklo. Tetka, kdeže ste? Tetka, kdeže ste sa udeli? Ja už groša nemám. Ja bláznu som si hneď jasne počkal, ako by mi koruna mala dosť bytu. Anička, a ty mi daj. A čože chceš čo? Ty mi daj za tetku korunu. No ja kdeže ja mám korunu. Tam, vezmi struhy. Akože to odo mňa môže žiadať, aby mi ešte za to dohovárali, mama. Tu máš pravdu, tak už radšej počkám. Len keby sa vedel, kde šli. Boli tu Karinovie, hádam stejne. A tá tu čo zas chcela? Štielko, nerob posmech. Čo jej ubližuješ? Ona málo hriechu po dedine narobila. Čo? Nevrav tak, pri spovedi boli. Iba tak. Štielko? No? A tancoval Miško? Čo som nevidel, nemôžem povedať. A čo robí? A čo ja viem? Ja som ho videl tam iba s Janom Michlikom pri pive, čo si sa zhovárali. No ako som ich ja videla. Nuž a teď? Neviem, nepočul som. Len či netancoval. Ja som furt tam, iba čo sa vonku vyjdem, po chlade ľudia, tak nikde tancuje. No, keby som vedel, kde sú to tie časy. Anička, ty mi daj. No. Ešte sa dosť zabavíš. Akože sa zabavím, keď tu musím ísť dávať, no. Daj mi sa, tetku, veď keď nejdeš na tanec, dal by som ti zahrať, no. Ba, ešte to máme na zlosť. No, tieto toľký čas. Veď oni nebudú platiť, a mne len raz do rokamena. A môžem si dovoliť. Nie? No, len poďte, už vás veru čakám, poďte. A ty čože chceš? Zlatovku. Le? Ešte stáť ti bude dosť. To ja radšej nejdem nikde. Dobre máš. Zaskuť si. Ale ja na svojho menaveru doma neobsedím. Ohoj, aký gazda, aby si musel mena vydržiavať. Gazdači, pahov ja nemám nastarané. Len mi dajte, čo mi patrí. No. Zlatovku nemusíš zmárniť. Niečo i materi.
naozaj tam boli? Bola moja dievka, bola. Pre pokoj svedomia. No a ešte ani teraz ma nedáte, ak by ma chceli. Nie. Mišo, ak ťa chce mať, ako keďže sa mu tieto nepravdy vysvetlia, musí k nám. No keď ste mu vypovedali. Veď som mu ich musela, veď vieš, čo toho tu bolo každý deň. Jeho mater tu chodila s odkazami, čo mi už išlo hlavu rozstreliť. A keby som ich ešte ja šla prosiť, hádam by zhliadli na moje slzy. To ja ti nedovolím, dievka moja, to ja ti nedovolím hriech znovu začínať. To by som neprijala ani za nič. Ja, ako som ho vypovedala, ja ho rada vidím i dnes, ale no, nedbala by som, keby sa priženil on do nás. Ale nový rozbroj medzi ním a jeho materou, no to nie, na nejakovský spôsob nie. Jaj, mamička moja. No už mali tak Pán Boh chce, dievka moja. Ako si ho rada mala, tak musíš naň pomaly zabúdať. Nehnevajte sa, mama, ale ja by som na ňu nikdy nemohla zabudnúť. Dievka moja, nie je to na svete toľkého žiaľu, čo by sme naň časom nezabudli. Ale to im vše príde na rozum, ako i náš ňaňka, však ich vše spomeniete. Joj, spomínam. Oj, to už si doma, Zuzka, už si doma. Doma. Joj, no už neplačte. No, bude, ako Pán Boh dá, bude. Len ešte som sa, Anička, prehrešila, moja s tebou. Nie, tetka? Paveru, nemala si ma na to siliť. Na čože ťa? Nech ti sama povie, Ja už nebudem hriech robiť medzi vami. Veru nie, s Pánom Bohom. S Pánom Bohom, len choďte. Už, mama moja, ja som Miška zakriala. Čože si ho? Akože si ho? Už tak, aby sa mu nikdy dobre neviedlo, keď ma nechá. Bože môj, ty si nikdy nemala ani nemáš dobré srdce k svojej materi. Mám, mama moja, mám. Nemáš. Ty si hotová opustiť vlastnú mater na jej staré dni a pritom sa ani nepomyslíš, čo som sa ja s tebou od malá malička natrápila. Bože, i vtedy, ako nám otec umrel. Bože, Pán Boh ho tam poslal. Neplačte, mama moja dobrá. Keď je už tak súdedval, zrieknem sa ho, ale sa už ani nikdy nevydá. Anička. Pekná. K vám, Anička, hľaď mi do očí. Hľadí. Tak je to predsa nepravda, čo sa mne o tebe zlý svet navravel. Michlíkej sa priznal, že ho stará Dora napravila. Joj, bola nohu zlomila. Mrzí ma, Miško, že si viac dal na ľudské reči, ako nástup, ktorý som ti dala a ktorý zachovám, ale tvoje už jednak byť nemôžem, s Bohom. Prečo, Anička, prečo už teraz? Ty dobre vieš, čo je medzi mojou a tvojou mamou a ja som im to sľúbila. A to by mala byť príčina nášho nešťastia. Ja sa ich ešte opýtam. Márie. A čo dnes takej lásky vyčarované, keď nemá byť srdečná, nestojí vodu? Bože, na čo som ho zakriala? Na čo? Nebude mať pokoja, nebude. Takže to beží od nás. Miško, mama, už som mu odpovedala. No, ďakovať Bohu. Tak, dcéra moja, teraz už aspoň bude navždy pokoj medzi nami.
Pokoj, ale drahý pokoj, za naše šťastie kúpený, drahý pokoj. Dá Pán Boh, že ťa ešte zájde také šťastie. Nemôže, mama, veď som mu do smrti slúbená. Ale predsa mojou bude. Tetka, Vážne. Tak, švagrina. Krátka, mala mať naša, no už musím, tak. Vítaj. Ďakujem. Miša si túto dá, ale Neverím, nemôžem. no keď ti už raz poviem, tak mi uver. I sama sa sem chystá. Tak, už mi uznala. Uznala konečne. A dávam ho. Ale je to ešte jeden hlavný, A to je? že nikdy nebudeš reptať. Keď mne môj Mišo príde pokosiť, seno zviesť a drevo tiež. A Anička, ako túto nevesta materi do ostredkov, musíme uznať, sama ustáva. Nož čože by nie, veď ich sama tam pošlem, alebo všetci traja vám prídeme pomôcť. Ani najímať nebudete musieť. Tak, všetko v poriadku. Poďme, už bude naisto nachystaná, oblečená. Aha. Už poďme. tak vidíš, čo komu sú denvo. Nož ale mne ešte túto dačo vezí. Už a čože je to, veď mi už len povedz. A veď je to slovo. Joja, ako? Nož, tak voči ma miluješ. Muž, milujem. Ale ja chcem vedieť, prečo ma. Muž, prečo? Keby som to ja sám vedel. To neviem, ale som to tak prijala. No veď, keď ja to len tuto cítim. Tak ma zo srdca miluješ. No, toho, a z čohože iného? No ja, že prejšie. Prejšie sa mi páči. Ale prečo sa ti páčim? No, pretože sa mi inšia nie. Ani kapuša, je. Tu mi ani nepripomeň. Vieš, že som tam nikdy nebol, ani na ňu nepomyslel. No ale to som ja nemala odkiaľ vedieť. Keď si mi za tú dobu však ani nenapísal, ani neodkázal, a koľko som ťa však prosila, písala ti. Odpust, viac som veril klebeta. No veď, je klebetný, ale už nie je mysel na mieste. Tak, tu ste, deti moje. Už je čas. Postoj, dám ti hlavnicu. Mi už nie je až tak, lebo už sa mi tu ľahčilo. Chvála Bohu, už. No, len si sem na mňakvo. Ďakujem, Mielka, a Pán Boh vám požehnaj. Mama moja! I vy už teraz, mama naša, odpustia, ak som vás. Ja som ťa vždy rada ako vlastného syna. Len tak, preto ma veľa hnevala. Keď som ho rada, už vás nikdy nebude, mama moja dobrá. I vám, ňaňka môj dobrý, ďakujem za zápenia. Keď som si otec. Pani pred dom. Anička, tu mám! Kto slúbil? Hej, to som ti ja! Poďte to, poďte!
milé naše obecenstvo. Som veľmi rád, že ste spokojní, aspoň ako sme vycítili všetci tu nás z vašej reakcii. Dovolte, aby som sa vám poďakoval za to, že ste aj v takom nedobrom čase prišli sem, ale ako vždy, lipský divák vždy vie oceniť a rozumieť divadlu. Dovolte, aby som sa poďakoval najprv snáď nášmu obecnému úradu starostovi Martinovi Pivovarčimu, že nám prispieva a viac menej financuje tento náš krúžok, lebo v terajšej dobe sa bez peňazí nedá urobiť nič. Čiže veľká vďaka obecnému úradu FIDIA a všetkým zamestnancom. Samozrejme, najväčšia vďaka patrí tu na našim hercom, ktorí obetovali svoj voľný čas a chodili sme tu, nacvičovali posledné týždne tu v sále, v zime, keď sa tak moc nemohlo prekúriť, ale s ochotou pristupovali k tomu a myslím, že môžeme byť aj my spokojní. Teraz tí, ktorí sa o toto všetko postarali a ich osoby obsadenie. Doba, Zúza Javorová, Marka Krankusová. Ako ju familiárne nazývala jej sestra, ale ktoré si nevedeli dlho prísť ani na meno pomaly. Mara. Sonia Korábeková. Jej muž, ktorý sa snažil ten ich ženský zákon preraziť a potom sa mu to aj podarilo, Jano Teplický. No a teraz sú tu ich deti, ktorým to na ostatok nakoniec dobre dopadlo. Miško a Anička. Miško, Miro, Luták, Anička, Tránička. Javorom trochu poplašený, ale popri tom huncud veľký, Luboš Šuftár. No a tá, ktorá prikladala polienka na oheň nesváru a chcela z toho aj junačí viac vyťažiť a sem tam si bola čo potiahla. Cetka Dora, Milka Gregorcová. Pomocníci, ktorých nevidno, ale bez ktorých nemôžeme hrať, a hlavne bez našich šepkárov, ktorých nám bolo treba aj dnes. A to boli Katka Lenková, Rahuška Kúlová. Lenkovej sa ešte musím poďakovať za odborné umeleckú úpravu nášho javiska, našej scény a za to, že strávila s tým dosť času
ale jej odbornosť sa prejavila. Ďakujem jej za to. Stali s nami oponár, ktorý sa staral o preloženie a opravu kulís. Kulisa, neoponár. Tak počuť. Pomocníkov Miro, Meli a Jaro. A ostatok v poslednom dejstve nás tu zabávali, alebo spolu s našimi hercami zatancovali Majka Pilarčiová, Jožko Pilarčík, bez toho by sme nemohli hrať, keby sme nemali zvuk a svetlo. Je to náš zvukár a osvetľovač Pavol Navrátil. Takisto ešte aj našej herečke v Planej úlohách Sonke musíme poďakovať aj za kostýmy, lebo nám robila aj krajčírku kostýmov. V prestávkach sme počúvali nahrávky skupiny Bystrianka. Milí naši rodáci, dovolte mi, aby som aj ja povedala pár slov. Viete, že Dora bola v tomto divadle veľká klebetnička. Ale ja, čo chcem teraz povedať, to klebeta nie je. Je to pravda. Lebo ja a celé naše malé divadelné predstavenie, súbory, všetko skrátka, chcem poďakovať našim drahým dvom režisérom. Mali s nami ťažkosti, roboty, my vieme, že aj nás starých museli naprávať sem tam. Takže v prvom rade ďakujem pani Evke Melikovej, našemu druhému režisérovi, oni sú obaja hlavní, Ondrišovi Ferjancovi. Ak by vám niekto záujem o DVDčko z tohto predstavenia, máme ich už v dispozícii aj teraz. Ak by takto chcel, si môže hneď po vystúpení tu zakúpiť za 3 €. Tak teraz ešte raz ďakujem pekne. Na našej strane je to všetko. Vážené dámy, vážení páni, pred rokom z tohto miesta pán starosta vyslovil jedno prianie. Tým prianím bolo, aby hipský divadelný chodníček nikdy nezarástol, ale aby sa každý rok rozšíril o divadelné predstavenie. A ja som veľmi rada, že dneska na týchto divadelných doskách, na hipských doskách, čo znamenajú svet, sme opäť mohli vidieť výkony našich hercov, našich divadelných umelcov. Po minuloročnom úspešnom predstavení Žemba Ďura Šuplatu si tento rok siahli na slovenskú klasiku, na Tajovského ženský zámok. A pretože podali vynikajúce výkony,
sa im chcem poďakovať v mene pána starostu, v mene celého vedenia obecného úradu, v mene svojom a určite aj v mene vás všetkých. Tu sa už ďakovalo veľmi veľa, ale ja by som sa chcela poďakovať aj vám, publiku, pretože každý herec na javisku potrebuje svojho diváka v hľadisku. Potrebuje jeho úsmev, potrebuje jeho potlesk. Pretože herec bez diváka, bez publika je ako studňa bez vody či chlieb bez soli. A pretože vy ste boli vynikajúce publikum, tak vám veľmi pekne ďakujem a teším sa už na ďalšie spoločné stretnutie.